Ahoj deti, tak ja som sa rozhodla, že vám natočím také krátke video, aby ste sa mohli aj doma troška rozhýbať a si potancovať. A možno sa pridá dnes aj Leo k nám. Takže na začiatok si rozhýbeme hlavku, veľmi pekne pomaličky, malé krúžky, niekoľkokrát, takéto maličké krúžky, potom spravíme s hlavičkou áno, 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 aj nie, nie. Nie. A potom možno. Tak. Rozhýbeme ramena. Môžeme sa ich aj dotknúť. Ramena. Rozhýbeme brúško troška, hrudník. Tak, rozhýbeme troška zadok, zadoček. Môžeme rozhýbať zadoček? Rozhýbeme si nožičky. Malé krúžky s klobíkmi, vodu poceme. Môžeme sa po špičkách prejsť. Po pätách sa prejdeme. Po pätách, výborne. Užíme. Tak, výborne. Môžeme sa ponaťahovať do každej strany. Ako sa nám to páči. Tak, super. Zohrieme si dlane. Polož si štipec na chvíľku. Zohrieme riadne, vyšúchame, ako keby nám bola strašná zima. A pošúchame si aj nožičky. Tak, riadne šúcha. Teraz si predstavíme, že tam máme ako mačky také vankúšiky, mekučké. A poprechádzame sa po rukách, po nohách, tak, ako tie mačičky. Že nás nebude vôbec počuť, že ideme. Tak, ako také mačiatka. Potichúčky. Nesmie nás byť počuť, lebo mačka by neulovila žiadnu myš, keby tu potala. A takto sa môžete poprechádzať po každej izbe vo vašom dome, kde bývate, alebo byť do detskej izby, do chodbičky, do kuchyne, do obývačky, všade ako mačičky. Dobre? Takto mekúčko, potichúčky. Tak, a ďalej si pripravíme, zoberieme si štepce. Keď sa poprechádzate ako mačičky, tak si zoberieme štepce do ruky. Páči sa. Jeden mi požičaj, prosím. Tam máš ešte jeden. A s týmito štepcami začneme maľovať všade. Všade si budeme maľovať. Všade čiary, kruhy, bodky. Môžeme pomaľovať aj kamaráta, čo s nami cvičí, alebo mamu, tatina, možno, že aj stenu. Čo len chcete. Pomaľujeme aj zem. Fantastické. Pomaľujeme všetko a všade. Aby všade bolo všetko farebné. Pomaľujeme seba. Pomaľujeme Lea. Maľujeme so štecami. A keby náhodou niekto nemal pri sebe štetec, tak ho nemusíte používať. Môžete maľovať aj prstami. Alebo dláňami. A môžete prstami robiť bodky, čiary. Môžete maľovať aj nohami. No, odlož kotku. Tuto poď maľovať kotko. Maľujeme rukami, maľujeme nohami. Ja už neviem. Maľujeme Leuška, maľujeme zem, maľujeme seba. Takto krásne, áno, Leuško, takto krásne si pomaľujeme a potom, keď už to budete mať dokončené, ten svoj veľký obráz, tak prejdeme k ďalšej veci a to budú 4 kroky a 4 potlesky. Poď, Leuto. Poď ku mne, prosím. Odložíš si štepce a ideme 4 kroky a 4 potlesky. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Super, ešte raz. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Tak keď to zvládneme, tak môžeme si zopakovať náš poskok. Hopsa, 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 hopsa. Vysoko, dvíham kolena. A s týmto poskokom zasa prejdeme celý dom. Prejdeme do kuchyne, do izbičky, na chodbu a vrátime sa tam, kde sme. Tak, zopakujeme si aj náš krok, sun, krok.
Nôžky sa pekne ťukajú, ako keby koník cválal. Výborne. Krásne, super. Dobre, môže byť. Potom si vezmeme knihu. Každý bude mať svoju knihu. Páči sa. Aby sa ti nerozbil. A s tou knihou si zasa skúsime zatancovať tak, aby nám nespadla. Budeme sa hýbať a tá kniha nám nesmie spadnúť. Stále nemusíme starať, stále nemusíme držať. Tak. Všeličo si sme vymýšľali, môžeme byť až vysoko, aj na zem. Ale nemôže nám vôbec spadnúť. Stále sa mňa zaujímam stále. A hýbem sa po stojačky, po sediačky. A mne už spadlo. A to sa nemalo stať. Mami na to pokazila. Musím to napraviť. No. Knižka by nám nemala padať. Skúsme to. Skúsme si vedieť za chrbát. Aj dozadu. Všade. Môže sa s ňou aj zatočiť, vyskočiť. Pám. Perfektne. Super. A keď si potancujeme s knihou a už nás to prestane baviť, môžeme aj dlhšie, môžeme kratšie, ako kto chce. Potom si veselo zaskáčeme. Nožičky dáme spolu a zaskáčeme si na mieste. Také pomalé výskoky, mekučké, aby to nedudnelo. Ty môžeš aj dudnieť. Tak. Skúsime aj pety spolu, pršteky od seba. Ako žaby. Skáču. Tak. A keď som spomenula tie žaby, tak sa zahráme na zvieratka. Ako skáču žabky. Takto skáču žaby. Môžete si doma zahrať aj takú naháňačku, že ja chytím moja ako žaba. Tak. A ďalej, ako chodí rak. Rak chodí naopak. Prejdete sa po domčeku ako raci. Výborne. Ďalej si môžeme dať, ako skáče zajko. Ja som si napísal. Výborne. Zajko skáče takto. Super. Ako chodí jašterička. Jašterička chodí po brúšku. Tak sa dáme na brúško a chodíme po brúšku. Ako jašterička. Áno, super. Ďalej, ako chodí psík. Po štyroch. Aké poznáš ešte zvieratko? Napríklad... Kravu. Výborne, krava chodí tiež takto. Dobre. Ešte si môžeme dať klokana. On takto skáče. Tuto má ten bačok s malým klokanom a skáče. Veľké skoky. A vysoká žirafka. Natiahne sa hore, lebo je veľká tá žirafa. Tak, perfektne. Super. A ako chodí kačička? Ako chodí kačička? To si môžem napísať. Áno, môžeš. Prejdeme sa aj ako kačičky. A keď to všetko zacvičíme, tak potom na záver si spravíme takú príjemnú masáž s loptičkou. Pod lôžko. Masírujeme si ručky. Celé. Hoci akú loptičku, akú nájdete, použijeme, pomasírujeme ruky. Môžeme pomasírovať aj kamoša, alebo mamu, alebo tatina, alebo súrodenca. Premasírujeme nôžky, premasírujeme brúško, premasírujeme rameno, rúčku. Áno, každý si môže aj sám, aj nožičku. Tak, výborné. A na úplný záver sa ešte troška ponaťahujeme. Keď už budeme aj pomasírovaní, tak sa ponaťahujeme. Ako sa ponaťahujeme? Chytíme si prstíky na nohách, zvládneme, môžeme si ich spočítať. 1, 2, 3, 4, 5 prstíkov máme na nohe.
Ja mám 5 prštíkov. Ja Musíš mám spočítať. veľa. Tak skús. 1, 2, 3, 4, 5. Rozkročíme nohy. Rozkročíme nohy. Tak. A idem k jednej nôžke. Nemusíš. Ja sa natiahnem k jednej nohe. Kuk. Natiahnem sa k druhej nohe. Kuk. Super. A ešte sa natiahnem aj dopredu. Dopredu sa natiahnem. Výborne si sa potočil. Spravíme si motýlika. Chytíme si spojené nôžky a kolienka smerujú k zemi. Zhlboka si dýchame. Ja si nebudem dýchať. Nemusíš si dýchať, jasné. Tak, a ešte spravíme takú striežku alebo tunel. Dáme nôžky na zem, ručky na zem. Tak, a popod tunel môže niekto aj prechádzať. Ideš popod tunel? Si teraz v tuneli, áno. Výborne. Super. Tak, ešte sa môžeme postaviť. Trošku sa zavesiť. Zakújkať. Zahúkať. Výborne. Čo tam je? Tak, takéto cvičenie si môžete spraviť aspoň 2-3 krát do týždňa.